Kabelka sa na prekažkové preteky moc nehodí, no my vám predstavíme takú parádnicu, ktorá sadne naozaj každému, či už dámam, alebo pánom. Predstavujeme vám ďalšiu prekážku, ktorú my interne voláme drevené kabelky, no oficiálne sa volá Wooden Lock. Cieľom tejto prekážky je prejsť vytýčenú trasu s drevenými metrovicami. To, či si jednu metrovicu v prípade žien alebo dve metrovice v prípade mužov prehodíte ako kabelku cez rameno, alebo si z nej urobíte nákupnú tašku, je len na vás. Kreativite sa medze nekladú, no potrebujete sa s ňou poprechádzať alebo pobežať. Ide opäť o nosenie bremena po vytýčenej trase a silový prvok. Oddych je povolený a možno ani nebude potrebný. Zistíte až na trati. Ide o povinnú prekážku pre verziu OCR Profi a OCR Training. Vo verzii Fun si prekážku môžete vyskúšať, alebo môžete drevené kabelky posunúť svojmu silnému kamošovi. Tešíme sa na vás, Angličáci.